nález. Prosím, daj mi znamenie. Mocný, múdry, krutý veles. Prosím, daj mi znamenie. Mocný, múdry, krutý veles. Prosím, daj mi znamenie. Hneváš sa. Prečo by si inak toho cudzinca znovu ušetril? Má viac životov ako mačka. Prečo? Daj mi znamenie. Ten chlap mi zavadzia. Zavadzia aj tebe, tvojej vôli. Čo to nevidíš? Daj mi znamenie. Chcem znamenie. Kašleš na mňa. Prečo so mnou nikdy nehovoríte? Čo máme ešte urobiť?